Ja som sem prišiel preto, aby sme riešili problémy mesta. A súčasťou riešenia problémov mesta je povedať si aj pravdu, naliať si aj čistého vína o tom, akej situácii mesto je. Nechcem pokračovať v tradícii mojich predchodcov, v tradícii polopravd, zamlžovania, účtovných trikov a nehovorenia pravdy Bratislavčanom o stave nášho mesta. A pravda je taká, že financie v Bratislave boli nastavené do finančného kolapsu. Ak by sme nič s rozpočtom neurobili, na budúci rok je Bratislava vo finančnom kolapse a obávam sa, že by nebola schopná plniť funkcie, ktoré ľudia od hlavného mesta očakávajú. My, keď sme sem prišli, tak sme v decembri našli na stole nepripravený návrh rozpočtu, ktorý obsahoval deficit vo výške 22 miliónov eur. K deficitu vo výške 22 miliónov eur musíme prirátať tie informácie, o ktorých chcem pravdivo informovať Bratislavčanov, a to je výška dlhu. Pretože výška dlhu a záväzkov mesta a jeho organizácií nebola tých 170 miliónov, o ktorých hovoril predchádzajúci primátor. To nebola pravda. Výška dlhu a záväzkov mesta je omnoho vyššia. A hovoríme o viac ako 210 až 212 miliónov, ktoré mesto pred sebou tlačí. Do toho musíme započítať neuhradené faktúry, ktoré mesto pred sebou tlačí, ktoré sú vo výške tiež okolo 10 miliónov eur a ktoré samozrejme zhoršujú podnikateľské prostredie v Bratislave, pretože mesto neplatí svojim dodávateľom. A ďalšia alarmujúca informácia je tá, že predchádzajúce vedenie naplánovalo na rok 2016 schodok vo výške 70 miliónov eur. Trojnásobný schodok ako tento rok. To v kombinácii s výškou dlhu, s neuhradenými faktúrami a s manažerským chaosom, ktorý tu na meste panoval, by znamenal finančný kolaps. Toto všetko sú konštanty a predpoklady, s ktorými vstupujeme do prípravy rozpočtu, ale napriek tomu, že ten stav je taký, aký je, tak ja som odhodlaný poslancom predložiť rozpočet vyrovnaný. Budeme šetriť hlavne na sebe. To znamená na platoch primátora, námestníkov, poslancov, budeme šetriť na chode úradu, budeme šetriť na marketingu, pretože si myslím, že najlepší marketing je čistota mesta a nie tisíce vydaných časopisov. Nebudeme šetriť, alebo oblasti, kde nebudeme šetriť ani euro, sú sociálne veci, školstvo, šport a kultúra. Prostriedky nebudeme krátiť, naopak zvýšime v oblasti čistoty, to znamená boj s graffiti, zvýšime prostriedky na mestský mobiliár, to znamená obnova lavičiek, mestských košov, údržba zelene. Udržujeme stále vysoké číslo na výstavbu cyklotrás. Mojím cieľom je ale toto mesto spoločne s poslancami stabilizovať. Poslanci dostanú vypracovaný návrh rozpočtu 26. februára a potom budem s nimi diskutovať o prioritách jednotlivých mestských častí, o prioritách poslaneckých klubov, tak, aby sa všetci v tom návrhu rozpočte našli, aby mohli sme ho spoločne schváliť, pretože tento rozpočet samozrejme nie je môj, je to náš spoločný rozpočet a je to rozpočet, ktorým chceme stabilizovať Bratislavu v tom rozvrate a v kolapse, ktorý jej hrozil. A ja aj touto cestou vyzývam poslancov, aby sa aktívne zúčastňovali na jeho tvorbe, aby ale aj prijali tú zodpovednosť, ktorú majú pred Bratislavčanmi a ten rozpočet potom na zastupiteľstve v marci schválili.